počúvate iné z komentáre, ktoré ste nestihli prečítať. Jedna nabíjačka vládne všetkým. Od mikrofónu vás pozdravuje Martin Vlachinský. Pred časom preletela médiami správa o tom, že Európska únia donúti výrobcov elektroniky používať jednotnú koncovku pre nabíjačky, konkrétne USB typu C. Verejnosť takmer jednohlasne odfúkla, no konečne, menej káblov v zásuvke. Bohužiaľ, pre mňa to bolo smutným potvrdením nepekného smeru, ktorým sa uberá EÚ a potvrdením verejnej ignorácie vplyvu trhov na inovácie. Prvým problémom je extrémny paternalizmus bruselských úradníkov. Rozdielne koncovky nabíjačiek sú neexistujúci problém. V realite už dávno prebehla značná konvergencia technologických riešení, väčšina elektronických zariadení má nabíjačku cez USB-C aj tak. A tí, pre ktorých životnú pohodu je dôležité mať jeden typ nabíjačky, si môžu pokojne celú domácnosť vyskladať zo za zariadení, ktoré používajú práve jednotnú nabíjačku. Prípadne využiť niektoré z kvanta 5 centových trhových riešení v podobe rôznych multinabíjačiek, káblov a redukcií. Tento nápad nevznikol vďaka prameňu filantropie, ktorý by vyvieral rovno na Šumanovom námestí. Vznikol preto, že sme umožnili 10 tisícom úradníkov regulovať naše životy. Oni sa pochopiteľne chcú zapáčiť a budiť dojem užitočnosti. A tak sa ako stádo kobyliek presúvajú z témy na tému, len miesto zožrania listov naopak listy pridávajú do zákonníkov. Je to zbytočné a je to drahé, ale je to aj škodlivé? Áno, pretože to zasahuje do krehkého ekosystému inovácií. V nich prebieha evolučný proces. Tisíce a milióny vynálezov, nápadov, zlepšovákov a mutácií existujúceho sa každý deň vydá hľadať obživu na trh. Niektoré inovácie sa uchytia, ich línia zosilne a stanú sa významnými. Väčšina skôr či neskôr zahynie. Hynú aj staré osvedčené produkty, aby urobili miesto novým. Problém je, že nikto nevie kto, kedy, kde a ako. Práve svet elektroniky je plný príkladov. Od slávneho výroku nie je žiaden dôvod chcieť počítač doma. Istého inžiniera z MIT sme sa dopracovali k súťaži medzi laptopmi a smartfónmi. Áno, malovať temnú budúcnosť inováciám vďaka regulácii nabíjačiek by bolo asi prestrelené. Nakoniec, Európska únia je vo svete technológií už dlhšie druhoradým hráčom. Druhoradým aj vďaka tomu, že nemá zábrany pod infantilnými zámienkami a argument o zbytočnom odpade radšej ani neskúšajte, zregulovať každú drobnosť vo vzťahu medzi výrobcom a zákazníkom. No keď sa od nabíjačiek presunieme k tomu, ako sa Európska únia, s podobne jalovými argumentami chystá zásadným spôsobom zasiahnuť do fungovania svetových digitálnych technologických lídrov na európskom trhu, ale napríklad aj do fungovania automobiliek, stavebníctva a energetiky. Vyvoláva to vo mne seriózne obavy o našu technologickú budúcnosť.